Laboratórium zábavy je iba experiment, preto ho počúvate na vlastnú zodpovednosť. Baky, ja ťa vítam v novom roku. Dobré ránko, krásny dník. Dobré ráno! A ja teba, Lacko. Ahoj. Ahoj. Ten chlapec má stisk ako žena. Ale si ďaleko. No, už sa môžeme konečne pobaviť o tých Vianociach. Jak si prežil Vianoce? Áno, v kruhu rodiny. Áno, čo to znamená? Tak tradične. Je to kruh, alebo je to skôr štvorec, alebo je to... Je to dvojica. Tento rok to bola dvojica, To nie je úplný ten môj kruh. A čo je ďalšia rodina? Bol si nejaké návštevy, alebo tak? Nenašiel som si čas, Tak som bol zaneprázdnený všetkým možným, že sme sa stretli, ale s každým len tak na chvíľku. U nikoho som sa nezdržal dlho. Jak za dealerom, keby si išiel, že? Rovno sa priznávam k tomu, že tá otázka môže byť taká trošičku akoby sugestívna. Tak porozprávaš sa, čo je nové, ako je nové. A tiež také, že zavolá, že čau, desi, že tam, kde vždy. No. A tak rodina zase vie, akože počas celého roka, čo sa deje, vieš, a neviem, nestretával som sa. Ty si to mal jak tento rok? Bol si niekde na návšteve? Vieš čo, ja som bol akože u Manky, a tam sme vždycky, že Manka je partner a to už je skoro dôchodca inak. Ja už nestačím. Skadzi paru zoberem. Pozdravujem. A jeho dcera, a nejak sme si rozdali darčeky. Musím povedať, že som chcel 3 knižky, Ficokraciu, To naozaj existuje taká kniha? Áno, teraz nedávno vyšla. OK. Potom Generálny omyl a potom som chcel, tretia bola Tí Amerikáni, čo som ich spomínal od toho Hudaka. OK. A dostal som jednu knižku Dominika Dána. Takže som sa snažil ako keby neukázať tú sklamanie. To máte takéto teraz vy maniere. Dostal si presne to, čo si nechcel. Áno. A to som ešte nevedel predtým, že to nechcem zrovna, vieš, ale zrazu to došlo a to som nechcel. Fakt. Takéto uvedomenie. Áno. Ja som kúpil, že Selme knižku, že Slovegan, to je taká kuchárska kniha, už 3. v sade, už 2 má. A kúpil som jej ešte, že tú novú knihu, to je už 9, mám pocit, a Zaklinača. Bol som v Boroch a Popiči balenie, vieš, že dvojitá obálka. Áno. A ja, že čo ti jebe, že paráda. Tak Parádne, super! som to zobral a potom mi Selma hovorí, že to moja sestra už kupovala. Úplnou náhodou, zhodou okolností, v jeden a ten istý deň. Našťastie som si nehal bloček. Na také isté, na tieto Vianoce to kúpovalo. Áno. Aha. Jak som bol pri tej pokladni, klasická hláška, keď sa ma spýta, že chcete bloček, tak ja sa pýtam, že a dá sa to reklamovať? Ale úplne ako kokot som si normálne, že zobral ten bloček, keď by som si nezobral a našťastie som ho zobral, takže môžem to vrátiť. A keby to vrátila tvoja sestra, tak nad tým ste nerozmýšľali? Ešte neviem, či má bloček za prvé a za druhé už to kúpila to prvá, vieš? Keby to kúpila druhá, tak si poviem, Takisto si nenecháme skakať po hlave. ho to vrátiť. Ale zase mne to nerobí problém. Mám ten bloček, vieš, Borisu kúsok. Ale áno, to máš. Ale to není to najlepšie. Ja som toho zase extrémne nedostal, ale určite ste si všimli, že mám brýle. Predtým v časti som spomínal, že budem musieť nosiť brýle. Tak je to tu. Ale k tomu som dostal aj prútik Harryho Pottera. Á, ďalšia radosť vo mne. Takže abrakadabra. Tak to nehovoril. Tak. Ale mimo toho, tu mám ešte zo pár vecí, aby si videl, tak je tu lístok na Rockford. Takýto. Golden ticket. To si vezmi. To máš, takže keď pôjdeme náhodou na Rockford, je to v angličtine, neviem, či sa dočítaš. A či nájdeme násoby, či nevieš... All the sights, all the Shakespeare, the Ford instruments. 3/4. Potom, Ale to je úplne čo krásne tu mám, spracované. keďže mi to dala sestra, ktorá pozerala časť o Harry Potterovi, a tam som hovoril, že stále čakám na ten dopis, tak tu som fasoval aj dopis. Nehala ti ho Áno. napísať. No jasné. Tuto je, čo potrebujem na prvý ročník, podpísané McGonagallovou. Čo potrebuješ na prvý ročník? Tak stručne. Čo tam je? Čo sa tam Stručne, zahalúza? aby si vedel, Čo tak potrebujeme? potrebujem 3 sety a nejakých čiernych uniforiem. No okej. A jeden klobúk, taký ten ostrý pre To čarodenníci. zoženeme, to není problém. Tak, presne. Potom, čo tu mám, ochranné rukavice. Baumax, není problém, ďalej. Tak, a majú byť z dračej kože alebo niečoho podobného. No, to si myslím, že tam mali. To som tam videl. Áno, to tam mali. Zimný habit jeden, aspoň, aj so svojou menovkou. A potom tu mám nejaké knižky, čo si mám kúpiť. Napríklad História mágie od Batildy Buckshotovej. Jednu húlku, tu mám. Máme. Jeden kotlík, štandardný, Zoženieme. veľkosť 2. A jeden nejaký pohár, teleskop, Brascales. Čo je Brascales? Ja sa pýtam toho dobre. Neviem. Takže toto. Ale pohár? Stanley Cup? Nejaký taký. A potom posledná vec, ktorá tu je, kamo.
tak to je... Slávnostne prisahám, že nič dobré za ľubom nemám. Tak to musíš ukázať. Tak toto vyzerá. Takže a Správne. záškodnícka mapa. Darebac, to sa podarilo. Čiže to je to, čo som ja dostal, z čoho som sa najviac potešil na Vianoce. A my sa môžeme dostať ďalej a to už k témičke, ktorú máme dnes pred sebou a to je... Ja ti to řeknu otevřeně, slyšíš mě? Poslouchej, hej, slyšíš mě? Tak a téma dnešná bude už skôr taká novoročná, lebo ide o predsavzatia. OK. Už sme na konci tohoto roka. Ja si myslím, že by sme ho mohli zhodnotiť ako úspešný. Ja by som povedal, že sme už na začiatku ďalšieho roka. Už sme na začiatku? No, S predsavzatiami? však je druhého. Ale toto nevíde na začiatku. Kedy to vyjde? Druhého. Nevíde to druhého. Vyjde to druhého? Tak to vychádza. Ja som to pozeral, jak by to nevychádzalo. Dal si nejaké predsavzatie na tento rok? Áno, dal som si a jedno obrovské predsavzatie a to je také akože jednoduché a verím tomu, že ho budem vedieť splniť. Vylepšiť samého seba vo všetkých aspektoch, ktorých chcem oproti minulému roku. To už sa nedá podľa mňa. Už som tak vysoko. Tam už si ďaleko. Vieš, že to je také jednoduché, motivačné a ja si myslím, že by som ho aj mohol splniť. Jasné, ale tam by si mal mať nejaké konkrétne kroky. Ty potom pôjdeš ten závod, ty musíš vedieť, čo máš napísané. To je komplikované do piče. Vďaka ktorým vieš, že si sa nejak posunul. Lebo vylepšiť seba, to je také vágne, vieš, že... Áno, samozrejme máme, ja som to tak zhrnul. A vo všeobecnosti chcem si vylepšiť vlastné telo, takže to znamená, že aj imidž, aj vlastné telo ako fyzičku. Nemôžem. Čo máš dneska? A rošľahané cecky nemôžem, úplne som to zakalil. Už aj ja mám úplne rošľahané cecky. Chcem treba začať čítať o mnoho väčší objem, alebo začať vôbec čítať. Sa naučiť čítať. Keď sme si povedali v tej časti predtým, že ideme chudnúť, takže to sedí. A my tu máme aktuálne váhy a u mňa je to 123 a u teba je to... 82. Berte to tak, že o 3 týždne dostanete epizódu, kde zase budeme aktualizovať to, ako sme na tom. Dajte follow na Instagram, aby vám neunikla táto naša road chudnúca, alebo ako to nazvať, tento Tranzícia náš naša. Úplne úprimne, koľkokrát už si dal takéto predsavzatie? Asi nikdy. A Vždy jaké som si mal si také dal, keď obyčajné. No, keď som ešte fajčil, tak to bolo také, že prestať fajčiť. Potom áno, s tým chudnutím to áno, ale teraz to mám v takom tom komplexnom balíku, takže berem to tak inak. Okay. Takže sú to kroky určité, hej? Áno. No tak teraz Nezačiť hovorím, fajčiť, ne? Tak to nie. Tak nefajčíš. Teraz v decembri to bol 3. rok, čo nefajčím. Áno? Gratulky. 15. decembra to už bol 3. rok a myslím si na 101%. Ju sa k tomu nikdy nevrátim, lebo už som bol tak rôzne skúšaný. To je dobre, to si ani nemyslím. No. Ja mám pocit, že som už mal také predsavzatie, že prestať fajčiť na Silvestra, lenže keď si na Silvestra niekde, tak vlastne už v noci to porušíš. To sa mu triasli ruky, ledva to dával. Lebo odbije 12 a čo piješ, vieš, tak zapališ si, ne? A tam by som presne premostil na ďalšiu úplne typické predsavzatie a to je, že prestanem piť prvého. Vieš, že to si To si ti každý... podarilo, ne? Áno, ja už nepijem. Ale nebolo to predsavzatie, či? Ne, to nebolo predsavzatie. To prišlo tak prirodzene, že som si uvedomil, že nechcem mať alkohol vo svojom živote. Ja to vôbec neznám. Ale ja pijem tiež napríklad málo. Fakt akože boli časy, kedy jak som bol mladší, alebo sme boli v tínedžerskom veku, čo sme pili fakt veľa. Ale teraz tiež akože... Podľa mňa by som na prstoch týchto dvoch rúk narátal, koľkokrát som sa opil. Fakt? Tak to je halus, lebo ja by som to nespočítal ani na... Neviem. Dobre, ale ty máš ten statement, že nepiješ, vieš. Áno. Ale ja nemám ten statement a aj tak to není veľa, vieš. To nemáš ani jedno najebanie mesačne. Už po tej 30-ke, ja viem, že to není veľa, ale dávaš sa dohromady, ja neviem, 3-4 dní. Ale prečo sa vydám? A keď sme mali 20, tak proste noc prebehla a ja som ráno išiel do roboty napríklad. Áno, a zase rozbitý. A presne. A večer zase do mesta a zase. Áno, je to bol hrozné. brutálny kolotoč. Ja si to teraz reálne neviem predstaviť, že ako by sme to vôbec ustáli. Ustojíš to, No, ale lebo stalo bolestivo. sa mi to, Vyjebať ale je to bolestivo, bolestivé, jak svinia, no. A hlavne ten deň je proste náročný veľmi. No. A ešte keď proste málo spíš, tak ten deň je dvakrát tak dlhý. Pokiaľ ide o nejaké takéto predsavzatie, tak si nedávam, lebo nefungujú. Lebo keď to robíš len kvôli tomu, tak je to blbosť, vieš. Áno. Strašne múdry rozum. A asi to tak je aj nejak dokázané, že kedykoľvek inokedy si dáš to predsavzatie, tak vydrží dlhšie, ako keď si ho dáš na konci roka. Váže? A tak ono to možno, že ani není také, že počas roku, že predsavzatie, ale také, že sa tak akože rozhodneš. Že to je také iné podľa mňa. Že Áno, jasné. predsavzatie je také, že sám sebe dáš nejaký sľub, ale v tom roku aj s tým, keď som si prečítal to štúdio a rozhodol som sa, tak som si povedal, že
Koľko to bolo také, skôr uvedomenie by som povedal, že Úplně jsem si řekl, hej, to je moje cesta životem. vlastne prečo to robím? Aj s cigaretami. Ja som to mal to isté, také skôr, že uvedomenie, že ja vlastne si kupujem. Teraz nemôžem tu hejtiť všetkých fajčerov, že? Dlhé roky. Ako môžeš, kľudne. Ne, ale vieš, že uvedomil som si tú pičovinu, že som si kupoval vlastne len dym, z ktorého som absolútne neprofitoval. A ťa dojebáva. A ťa dojebáva, že ty si kúpeš blbosť vo A kľudne finále. to môžeš Ja som si povedať. to uvedomil. Nech máš hociakú inú látku, aj počnúť s tým alkoholom samotným, tak vždy tam máš benefit nejakého relaxu, alebo nejakého vypnutia, alebo hocičoho, chápeme sa, kam tým mierim? Isté, čo tým chcete povedať? Ale pri tých cigaretách to je jediná látka, kde som vlastne vo finále zistil, že mne absolútne žiaden benefit neprináša a ja si kúpujem pičovinu. A môžeš to kľudne povedať, pretože každý jeden fajčer musí vedieť, alebo ak nevie, tak jeho problém, Jasné. že to je pičovina, že si tým škodíme. Takže... No, len ja som si to tak brutálne tak uvedomil, jak keby do mňa jebol blesk Ale fakt, pravda. alebo niečo a to isté bolo s tým pitím, že... Tak si ne, ma znervoznil, že rovno si zapalil. že ne. Tak, a teraz sa presunieme už k predsavzatiam, ktoré sme si našli. Mám tu také zaujímavé predsavzatia, ktoré si buď ľudia dávali, alebo si z nich aspoň robia srandu. OK. A prvé predsavzatie je prestať si dávať novoročné predsavzatia. Ja toto som si dal pred niekoľkými rokmi a zatiaľ akože musím si zaklopať. Držím to. Vidíš, ale to je taký ako docela paradox, že dáš si predsavzatie, že si nedáš predsavzatie a ty si ho splnil, takže si v podstate vo finále Konečne splnil prvé, čo sa mi podarilo. No. No tak toto? Takže, Kurva. ako neříkam Za nic, to tu jo. daj like. Schudnúť tým, že budem jesť kolače iba jednou rukou. To je pičovina celkom, ne? Neviem, či sa ti to vôbec akože podarí. To je podľa mňa také urban legend. Lebo videl som teraz na internete kolujú dosť také videá tých veľmi rýchlych ľudí. Že oni si položia, neviem, zapalovači a že... A Vieš, čo to má s tým spoločné? No keď budeš jesť jednou rukou a keď to bude robiť takýto čávo, ktorý dvoma rukami robí veci, ak keby robil šiestimi No, to rukami, som hovoril. tak tou jednou rukou No. sa podľa mňa úplne bez problémov dokáže nájsť aj celým príborom. Podľa mňa, že aj viac tých dokáže zjesť jak dvomi. No, Vieš, že tá jedna ruka je vlastne navyše zbytočne pre Áno. neho už. Ja som to treba vždy hovoril, že ja mám ľavú ruku, len aby som nevyzeral blbo. Čo to máme ďalej, že začať šetriť peniaze tým, že nebudem kontrolovať stav účtu. Toto som si tiež hovoril akože veľakrát. A potom zrazu nemáš love. Teraz úprimne. Koľko peňazí máš v peňaženke? 3 peniaze, že už by som mohol. Áno, ale ne tým, že nekontroluješ účet, vieš. To nie, takto som Lebo to je nehrotil. automaticky jednok s druhým a potom zrazu zistíš, že do piči, ja som sa snažil šetriť, ale vlastne tým, Videl že som... si sa niektorých z týchto bizarných predsazatí ľudí? Týchto, čo mám tu? No, teraz ja som sa v tomto uvidel, že koľkokrát som si dal treba predsazatie, že začnem šetriť a nevyšlo. Áno, jasné. Vieš, že v tomto som sa našiel Každý treba mesiac. osobne. Každý mesiac sa tak mám. Niekde som počul, videl, že nový rok sa začína tvojim narodením. Že každý človek má nový rok vlastne Áno, to pri dáva narodení. zmysel, no. No? To si robil rešerš? Ja píšem, ja to robím, Jak na Urban Legends a podobne? Ne, tam si ja som- nerobil rešerš. Ja- Ale ináč to dáva zmysel, vieš? Že každý vlastne, áno, začína ti ten nový rok. Že vlastne nový rok ako nový rok vo svete má taká marketingová záležitosť. Podľa mňa. Také jak Vianoce, vieš, že to je tiež také. Asi hej, a čo sa stalo? Vieš, Ježišovi ani na nový neviem, rok? ja som... Neviem, Nedovršil 18 rokov, podľa mňa alebo sa tak? rozbil a ostal v tej jaskyni. Možno ten kríž bol tak spravený, že to bolo jak vo Štvorici po opici, že on sa tam vlastne zrazu objavil. Ja, že potom ho našli, že ho hľadali. Tak po Silvestre. Tomu ver, že sa dorobili. Tým, že sa... Jak to bolo? Že on sa narodil na Vianoce? A rozjebal sa na nový rok. Áno. Som rozbitý ako cikánska hračka. Lebo on dostal dovolenku, vieš, v robote. Lebo on sa narodil už dospelý. Vieš, a že rovno to išiel oslaviť. A tam si robili piču, lebo nevedel ešte rozprávať vtedy, vieš, a tam ho učili normálne pri panákoch. Pán predseda, namyslený, nemáte strop, proste nadávate ľuďom, prídete ku mne do štúdia, rozprávate takéto veci. Ja to skúsim vydržať. Skúsim to vydržať, že ste takýto namyslení. Podľa mňa takto nejak akože mohlo byť. Myslíš, že mal Ježiš dobrý Zaobalili. vzťah so svojím nevlastným otcom? To boli on nevlastný. Jozef, otec. ne? Jozef? Však nebola Mária jeho matka, ale ju nabúchal niekedy cez noc A si Boh. myslíš, že to bolo znásilnenie? To hovorím. Vieš, že teraz už by sa to podľa mňa riešilo trošku viac, vieš, že... To... Čo sa stalo? Ja už nerozprávam, ja mám zimomriavky. Ja hlavne nebudem už o Ježiškovi rozprávať, lebo Jezulátkom to bolo inak. Nám to tu vyplo svetla, ale dobre, bolo to naozaj iné, on sa naozaj nerozjebal. Asi dobre, že teraz by sa zapli. Čo, brácho? Ale ja mám fakt zimomriavky teraz, no ma dojebal. Ľudia, trošku sme to prehnali s kecaním o Ježišovi a vypli sa nám to normálne svetla. Tak teraz...
Kámo, mohla nám vypnúť Ešte svetla. keby to blikalo, vieš, tak by to bolo Keď sme sa bavili lepšie. o Ježišovi. Chodiť spať skôr, ale až po jednom dieli seriálu. Neviem sa sústrediť kvôli tomu Ježišovi, stále to vo mne. Si všetko, koľko väčšinou chodíš spávať? Lebo ja som mal obdobie, kedy som nešiel spať, povedzme, že pred 12, ale už posledný rok alebo posledné obdobie úplne v pohode od tej 10 dokážem ísť spať. To by som chcel strašne dosiahnuť. Tak ty, keď ideš o 9 z roboty, tak asi nezaspíš o takom čase. To je to, že tam je problém toho, že idem o 9 z práce, zakiaľ sa dám do poriadku, tak o tej 12 by som mohol akože tak s mojím lenivým, pomalým tempičkom, lebo ja sa zase neponáhľam a hlavne po 12, keď si hneď z rozbitý roboty ísť spať, že chceš ešte trošku tak si oddychnúť. Aj to je jedna z vecí, ale budem to teraz musieť nejak akože utlmiť, byť k tomu viac taký zodpovednejší k viacerým veciam, vieš, že to patrí do toho balíka môjho predsazatia. Hlavne by si mal skôr stávať. Dokedy spíš? Záleží. Keď som Tak cez dohodnutý, aj to je veľmi individuálne, vieš, Tak ale... že môže to byť o 8, môže to byť o 9, ale teraz cez sviatky, tak o 12 som sa zobudil, no. To fakt. Myslíte, že se podobný příběh mohl stát? Máte pravdu. Stal se. Tak ale To my ja si sme, neviem počkaj, ale predstaviť. ja som mal zase strašne tak silný december. Ne, že by som sa išiel obhajovať teraz nejak na bomby. Ale obhajuješ sa. Ale obhajujem sa. Ale mal som tak extrémne vypetý a vybombený december, že naozaj akože tie 2 dní, čo som si dal do tej 12, tak normálne to moje telo potrebovalo. Asi úplne taký refreshík. Vieš, ja mám taký zlý pocit zo seba, keď sa zobudím neskoro, lebo si hovorím, do piče, že toľko času mi zobralo. Vieš, a zrazu, a hlavne teraz, keď je zima, a keď tak skoro je tma, tak sa zobudíš a chvíľka je dovtedy, kým sa proste ešte nejak dáš dokopy, nenajkuješ a zrazu sú 4, už sa stmieva. Je to také, Zažil som tento pocit, presne. Zobudíš sa, si pol hodinu hore a už zrazu zase tma. No. A keď sme napríklad vždycky boli, že v Kúnerade u babkovcov Selminých, tak tam to bolo také, že tam sme sa už zobudili o 8 napríklad a došli sme dole, že čo, že to až teraz stávate, že Piče aj s takou spoluprácou, toto naozaj prisám Bohu. že my už budeme mať obed. Už o 4 sú hore dôchodci. To tak býva. Chcel by som strašne začať tak, že o 12 spať a zhruba o 7 stávať. Takýto mať režim. Tých 7 hodín spánku, aspoň, to by mi mohlo, možno, že aj tak vyhovovalo. A vtedy by som mal všetko uhraté. Ale ti poviem pravdu, ja mám extrémny problém so vstávaním. Xanax si dobré na to. Že lentilky a tak. Že si ti ľahšie zaspí potom, vieš? Vypýtam si na Ježiška na budúci rok. Áno, že každý večer jeden Xanax. No. Ťažko sa ti bude vstávať, ale aspoň rýchlo zaspíš. A to som tým chcel, čo som tým chcel povedať? Jak sa dostať rýchlo k Xanaxom, vieš? To som tým chcel dopovedať, aby sme to mali ucelené, že som tá nočná sova ako to ranné vtáča, ale chcel by som ten režim zmeniť, lebo není to s odstupom času. Ja som tiež mal obdobie, kedy som bol skoro nočná sova, ale to bolo dávno. A ja som také ranné vtáča, že vždycky aj v robote som bol vždycky prvý. Fakt? A to som napríklad, keď som viedol tam pobočku napríklad v Olomouci, tak sme začínali smenu, že povedzme, že 7:50, aby už tam všetci boli. A ja som tam bol fakt, že o hodinu skôr a to som išiel z Brna. A dokonca bolo obdobie, keď si spomínaš, keď sledoval si niekedy hokej, keď boli majstrovstvá sveta? Ježišmaria. No, tak ja pozerám len ten hokej, hej. A bol jeden večer, alebo jedný majstrovstvá, čo boli v Amerike, ráno skoro sa hralo, že o nejakej 6. Tak to som vždycky išiel do roboty, takže som tam došiel už na tú 6 z Brna, tam som išiel do školiacej miestnosti, tam si zapol na veľkej telke hokej a do 8 som pozeral. A už len ľudia prichádzali a si sadali oproti mne, vedľa mňa, vieš, a pozerali sme Slovensko niečo. No, musím mať naozaj že niečo veľmi naplánované na ráno, aby som vstal. Jak taký výlet školský. Mimo práce a mimo týchto nejakých aktivít. Pamätáš si toto, jak sa stávalo na školské výlety? Počúvaj, mne mamka nabalila karbohydraty, potom animokyseliny, všelijaké. Ja mám 10, No, mám aj 11 a potom mám ešte aj 12. Minule som sa nad tým zamýšľal. Úplne najlepšie. Vo všeobecnosti som sa zamýšľal, že aké to bolo v tom období. Že presne na... Úplne parádne. Lebo zrazu tí, čo chodia neskoro, tak došli prvý, vieš. A pamätáš si to je pravda. Áno. Vždy som bol prvý, keď lebo sa to je také vzrušo, vieš, že niečo sa bude diať, niekam pôjdeme, že bude sranda. Ako ešte sa nebudem učiť. Áno, pamätám si, že keď sme boli na 61, sme chodili, tak hneď oproti, tak tam, jak je centrum, tak vždy stala tá stará karosa a vpredu mala, že Laco. Pamätáš si to? Ne. Oni mávali normálne vždycky vpredu, že Laco. drž hubu, Laco, do prdele! Počkaj, ale to boli také tie značky, čo kúpiš na pumpe, akože s tými menovkami? Oni to mali vždycky tú menovku hore. Ja neviem, vždy, keď došla tá karosa, tak tam bolo Laco. Tak ja neviem, či to bol ten istý vodič, alebo ten istý autobus, alebo čo, ale také proste oldschoolové autobusy, čo teraz už
Čiže pamätáš si, keď tuto chodil taký ten autobus na dlhé diely, bielo-žlto-fialový, 32 to bola vždycky? Ne, to bol normálny autobus, taký mŕte, signature pre dlhé diely bol. Ne? Ne, nepamätám si. Škoda. Nevadí. Ale hej, mne je to úplne jedno. Čo má ďalšia vec, ktorá tu je, a to je taká, že to sedí, že prestať odkladať veci na zajtra od zajtra. To si hovorím dosť často niekedy. Že urobím to zajtra? Alebo že nemôžem to odložiť, ale od zajtra. Učím sa teraz takú novinku, že upratať si svoje nejaké priority v rámci pracovného flowu by som to strašne nazval. deep, Braško, strašne deep. Že rozmýšľal som, že ako to tak povedať, aby som... No, tým pádom... Jaká bola otázka? Čo môžeš robiť dnes neodkladať? No. Že musím popresúvať niektoré tie úkony na ďalší deň a potom to presujem na ďalší deň a vždy si hovorím, že že už by som mohol celý ten balík toho dňa stihnúť. Kamá vždycky to rozjebu, dostanu rápla, chytnú stejka. Tak... Ja som toto tak mal vždy, že všetko som odkladal a vždycky, že na posledný deň a potom som pičoval, vieš, a či už to bolo v škole, alebo to bolo v práci. Akurát teraz sa mi darí celkom, keď idem strihať ten podcast, tak sa mi koľkokrát podarilo, že som vedel, že povedzme nebudem mať v týždni zase extra veľa času, tak som povedzme došiel zo štúdia a hneď som sa do toho pustil, vieš, a začal som. A teraz, ak som strihal ten posledný vlastne, tak vieš, ak som hovoril vo vianočnej epizóde, že som mal každý rok od 18 rituál, že nejakú akciu v ten vianočný deň. Teraz som zrušil a normálne som, že celý ten vianočný deň a ešte potom večer, potom, jak sme si rozdali darčeky a ešte potom ráno som opravoval tú epizódu, ktorú mi dojebal ten CapCut skurvený. Takže som ju upravoval vlastne dvojnásobne. Dobre, že som si to nenehal toto na poslednú chvíľu, pretože keby som zistil napríklad na tie Vianoce, že toto sa mi stane, tak neviem, jak by sme posunuli na sobotu, alebo na nedeľu. A to sme nechceli. Ale zvládol to. Hlavne, kto ste nevideli, tak si pozrite na outro na konci. Áno. A keď ste nevideli, všetko si chodte pozrieť. Asi hej. Ale pustíte to tak, že si pustíte na Spotify nejakú prvú epizódu, alebo druhú, ale k tomu si pustíte video bez zvuku z tej poslednej epizódky. Druhý tip pre vás, určite tam dajte ten follow, to vám urobí tak akože dobre na srdiečku. To je vlastne prvý tip. No a druhý tip, alebo tretí tip, bude ten zvonček, lebo keď je vyfarbený, tak je krajší. Takže určite nezabudnite, aby vám neušla ďalšia epizódka, stlačiť ten zvonček. To bola reklamná časť. Povedať na správy hneď, maximálne do 3 až 5 pracovných dní. Toto je pre mňa náročné veľakrát. Fakt? To by som ani nepovedal, lebo ty mi odpisuješ mŕte rýchlo. Áno, lebo my spolupracujeme, vieš. ale ináč mám potom proste kopec ľudí, a ja si ich vážim, ja si vás vážim, ale veľakrát jednoducho ja napríklad niečo robím, alebo som v práci a vidím, že mi niečo príde a viem, že nemám dostatok času, aby som ako keby plnohodnotne vám odpísal, tak preto to neurobím hneď a potom sa to odkladá, alebo zabudnem, vieš, a takže tak. Súhlasím. No. Súhlasím v plnom rozsahu, mám to takisto a je veľmi málo ľudí, ktorým odpisujem, že bude hneď a keď je to, že hneď, tak zväčša je to niečo, čo sa aktuálne asi deje. Ani mne neodpisuje hneď. No, ale tiež mám s týmto obrovský problém a takisto si vás všetkých vážim. To není, že by som vám nechcel odpisovať, ale asi to není také podstatné pre mňa. Jedna strana chce, druhá nechce, takže... Musíte to brať tak, že tuto kolega je this hento, takže pokiaľ chcete plnohodnotne odpísať, on si to musí ešte hodiť do ChatGPT alebo Gemini, aby mu to správne opravilo. A predtým to bol Google vyhľadávač. Tak, poďme ďalej. Byť viac produktívny tým, že si kúpim nový diár, ktorý nebudem používať. No. Tak to mám. Fakt? No, takéto predsavzatia si dával niekedy? Ne. Mám to tak, že som mal niekoľko diárov a nikdy som ich nepoužíval. Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam. Jeden taký, No napríklad, vieš to? Alebo dokonca Selma minulý rok kúpila si myslela, že keď mi kúpi Harry Potter diár, takže ho budem využívať a ja som si to tiež myslel. Čo myslíš, že jak dopadol? Jak ten prútik. Keď sme rozbiehali tento podcast, tak som si tam písal nejaké témy a nejaké pičoviny a teraz je skrytý niekde v nejakom šuflíku. Ja takisto, teraz Julka mi zaháňa nový diár na rok 2026. A používaš diáry? Používam také skôr digitálne diáre v telefóne a zistil som, že... Ani to neporiadne. No, alebo treba z to-do list, alebo čo to má, v iPhone je to to-do-ist dokonca. To-do-ist? Tak sa to tuším volá. Tak tu som používal dosť často a to som používal ako diár v podstate denný, že tam boli všetky moje úlohy a neviem čo, ale ten papierový, neviem, či by to bolo... No, mám to v pláne skúsiť, to som tým chcel povedať. Možno keby som vedel pekne písať, tak to používam. A keďže neviem kresliť ani pekne písať, ako napíšem tak, že to prečítaš, hej? No. Nemám ten krasopis.
To mi chýba. Nech chýba tá diakritika pri tom. Gramatika celkovo. Ľudia otupevajú. No, gramatika. Vlastne autokorekcia. Chýba v zošite, ktorá tam bohužiaľ není. Čo, ale není to ani praktické vlastne v konečnom dôsledku, vieš? Není, zase musíš nosiť ďalšiu pičovinu veľkú na sebou. Vieš, kedy som mal diáre? Keď som bol ako šéf barmana. Vtedy som používal diáre. A to na čo, na objednávky? Aj, tam som si zapisoval, kedy hlavne treba objednávať, aby som to nezabudol, lebo som išiel deň po dni. A vtedy som asi jedine tak, že plnohodnotne využíval diár, lebo tam som si presne aj objednávky. Ja asi nikdy. Aj všetko, ale inak... Keď tak proste presne tak, že digitálny, hej, ale... No, že to digitálne prostredie je pre mňa aktuálne asi také... V Outlooku, vieš, v robote napríklad, že v Outlooku všetko nasazené, aj keď to nebola nejaká schúzka, ale ti to zasvietilo, že toto si chcel urobiť, toto potrebuješ urobiť. Doriti, to je jedno, ako si to zapíšeš. Dôležité je, aby si ty tomu rozumel. Keď ti to pomôže, tak si tam aj rímske číslice, alebo si tam nakreslí zvieratka, nejak si to farebne si to vyznáč, nejaké guličky. Ale inak teraz som si zohnal takú novú aplikáciu a malo by to byť jak to-do list, ale s umelou inteligenciou, ktorá ti dopomáha Ty hovoríš, čo môžu robiť? Zadeliť, neviem, ako to presne, ešte som mu nemal otvorenú, len som to tam videl a dal som jej šancu, lebo že to pomáha ľuďom z ADHD, čo nemám síce, alebo teda... Nemáš? Neviem, či mám, ale že práve pre takých to bolo vyvinuté, že pre takých ADHDistov a... ADHDisti, to zajebal, že... Aby si to jednoduchšie mohli zadeliť. Tá umelá inteligencia by ťa mala tlačiť do toho, aby si tie úlohy plnil často a že ťa bude k ním vyzývať. Takže upozornenia ti chodia, tak? No. A čo keď si vypneš upozornenia, vieš? Tak ale zase to... A robíš to práve kvôli. A možno umelá inteligencia by si povedala, ne. Diskriminace, jasne, ale pomôže to. Ja neviem, ako to presne funguje, ale vyzerá to dobre, vyzerá to zaujímavo, malo to brutálne vysoké hodnotenie a získalo to Award. No tak keď už to získalo nejaké ocenenie v rámci Apple Store za celý rok. Ako... Stojí to, koľko to stojí? To je zadarmo. To si môžete vyskúšať. Určite vám možno potom niekde sem hodíme nejakú ikonku. Určite vám možno. Prídem cca presne. Presne. Toto je asi pre polovicu Slovenska. Prestať googliť svoje príznaky a tváriť sa, že som lekár. Toto som nikdy nerobil. Ja som to robil. Akože nikdy som sa netváril, že som lekár, hej, s mojou nedokončenou strednou školou. Ale pamätám si, že niekde tu a v ústach sa mi spravila hore nejaká bulvička. OK. A som googlil a našlo mi to, že rakovinu klasicky, vieš. Ako klasicky máš všade rakovinu, keď si takto googlíš. Áno, to je normálne. Došiel som tam a spýtal som sa, že prosím vás, že ja som si to googlil, to nikdy nedelajte. Ja som si už toľkokrát našla, že mám rakovinu, tohle a hovorím, OK. Nakoniec to som mal nejaký dojebaný kanálik a nejak sa mi tam robil nejaké hníz alebo niečo, vieš. A bolelo te to? Ale nechci sa o tom baviť, áno. Bolelo to, jasné, že to bolelo. No a že vraj príznak rakoviny je, že keď si niečo takéto nájdeš, že vraj to nebolí. To som počul. Áno, že taká nebolestivá gulička. Áno, že sú to nebolestivé, takže vždy presne, keď človek si nájde sem tam nejakú guličku. Nejaký glitch? Nejaký glitch na vlastnom tele a presne si poviem, že keď to nebolí, tak som taký vyhúkanejší a keď už to bolí, tak... Naopak. Keď poviem kokotinu, divák vidí, že hovorím kokotinu. Vieš, koľkokrát nájdeš tu, čo nebolí, vieš, keď hovoríš, že väčšinou... Tak vzhľadom na to, že moja pokožka je už tak sama o sebe dosť na kokot, tým, že som atopický ekzemár a veľký alergík a tieto veci. No mám, ale už keď si povedal, že koľkokrát sa ti to stalo, tak musel som nadviazať, že nie som nejaký kokot humusák. Nie som nejaký kokot, vieš. Furt sa mi niečo deje, ale reálne, bohužiaľ, tak jak sme hovorili už dávnejšie, som taký trošku dojebanejší, preto niekedy možno, že môžete vidieť nejaké také na mne fliačiky. A... Všichni v hospodě dostali vyrážku, jenom na Frantově to nebylo vidět. Rôzne veci, je to proste alergického pôvodu, takže mrzí ma to. On je special snowflake. Special fliačik. Tak ale to ja zase za to nemôžem, mám to od narodenia. Jasné, že za to môžeš, kokot. A kto za to môže, keď na ty? Počuj, teraz ti zajebem takú halus, že 30 rokov som nevedel vysvetlenie toho môjho ochorenia atopického ekzému ako takého. A keď som bol naposledy u alergologičky, tak mi to vysvetlila takým spôsobom, že vlastne, že vlastne najväčší orgán na tele je koža a ja mám tento najväčší orgán údajne nedovyvíjaný. Tým pádom ja taký potratík malý? A vieš, ja na tvojom mieste by som mal problém vôbec vyliesť z postele. Tým, že vlastne mám tento orgán údajne nedovyvíjaný, tak vlastne ja budem s týmto ochorením žiť až do konca života. No a pokiaľ nezomreš. Ten, kto by teda samozrejme nevedel, tak pokožka je z takých asi nejakých očiek zložená, alebo teda tak mi to vysvetľovala. Áno, pory, ale akože takto vyzerá, také očká. No a vy so zdravou pokožkou ich máte tak strašne, tak lebo vás je viac. Si najbaný? Nie, ale ty so zdravou pokožkou. Tak vy to máte vlastne tak blízko spojené všetko, neviem ale teraz, či sú to tie pory, skôr nie tie pory, ale
ale to, čo je pod tým mikroskopom, tej koži. Ona mi to tak ako laicky vysvetľovala, aby som to ja pochopil. Tak je to tak blízko, že tie vonkajšie vplyvy... K tomu sa dá hodne laicky vysvetliť. Tie vonkajšie... tak tie vonkajšie vplyvy, ako bordel, prach a tak ďalej, sa vám nedostávajú pod kožu. Tebe sa dostávajú? Áno. A mne tým, že ja mám tie očka ďalej od seba a to je vlastne ten atopický exém, kokot, boli tu slzy z očí. Lebo ja si predstavujem, ja keď som vysával PlayStation, vieš, že som odokryl tú onu a že takto by som si vysával. Áno, a tie medzerky, vieš, že si vysával. Presne. Fú, ja sa cítim voľnejší, vieš, zrazu. Taký som bol ucpatý pred chvíľou. Láska, prosím ťa, náš štartu vysávač, daj mi tam násadku. A že na Vianoce, vieš, ja chcem na Vianoce taký ručný malý vysavač. No a tým pádom, jak vlastne tá pokožka je ako otvorená, tie očka sú vlastne také otvorené, tak mne ten prach, rôzne okolné vnem, to je jedno proste nejaké vplyvy, hej, všetko, čo je okolo nás, tak sa mi dostane, ale tebe to ostane na tej pokožke a mne to vlastne cez tie očka prepadne dole. A jak to prepadne dole, tým pádom sa to ložisko zapáli. A to sú práve tie rôzne červené flaky. To je ono? Tých atopických... No, a to je práve ono, lebo my... Ja veľmi nerád hovorím o svojom súkromí, ale keď musím. Všetko, čo je v tom prostredí, tak sa nám dostane dovnútra a ty to máš na povrchu. Jo, vieš, DNA éra? Nie. To je na takej stránke sa dá objednať si a oni ti pošlú takú sadu a ty to normálne tam dáš nejaké sliny svoje a tak. A už viem. My sme si to spravili aj so Selmou obidvaja pred pár rokmi. Wow, a stále sa dá ako keby online pripojiť do tej aplikácie a tam vidíš tie svoje výsledky a sú tam na čo máš ako keby vyššie riziko, nižšie riziko, čo je akože úplne že neutrál, priemerné a tak. A stále tam príbudajú pravidelne nejaké výsledky, vieš, čo oni robia. Ale... A napríklad, ja mám tuto v ušiach, mám takú proste suchú pokožku, vieš, že mi to tam suší. A potom to vyzerá tak debilne, lebo proste to je suchá koža. A my sme nevedeli, že čo to je a pred nejakou dobou tam vyšiel nový výsledok a u mňa sa ukázalo, že vyššie ako keby pravdepodobnosť nejakej Suchý choroby. Ono sa to nejak ale volá. A presne tam bolo popísané, že sa to vyskytuje tu a že to je suché a no my sme pozerali, že OK. Znělo vám to jako výmysl? Ale kde pak? Takže to není niečo, čo som nadobudol, ale je to vrodené. Áno. Ale toto je sranda, že každý sme iný, každý máme nejaké svoje ťažkosti, komplikácie. Niekto potrebuje vysávať k pravidelnému žitiu. No, ale toto ma inak nikdy takáto halus nenapadlo, že vlastne áno, ja by som sa dokázal povysávať. No. Keby to tak fungovalo. Wow. Boli obdobia, kedy sme sa každý víkend úplne vysávali. Boli obdobia, kedy som chcel strhnúť kožu zo seba. A vymeniť druhú. No. Ver mi. Nevždy to bolo také jednoduché, ako to teraz. Poďme ďalej. No. Toto je také, že nezačať nové seriály, kým nedopozerám staré. To je pekné hovno. Prečo by si čakal? Ja väčšinou tiež akože dopozerám ten seriál. No veď práve, že ja si nezačínam zväčša, že 2-3 na šupu. Ale som schopný začať pozerať jeden seriál hneď po tom, čo dopozerám ten predtým. A napríklad Selma je taká, že ja nemôžem hneď, že ja potrebujem trošku ako vstrebať to, čo sme videli a nejak sa o tom pobaviť. A ja si hovorím, OK. No, dobre, OK, tak, dobre, tak. Ale už tam je niečo, čo by som si chcel kúknuť, vieš? A najhoršie je na tom to, že dnešná doba ten content grca takým extrémnym tempom, že ty to nestíhaš konzumovať reálne. Že ja keď zapnem Netflix, tak mne tam vybehne ďalších 5 vecí, že to by som chcel pozerať, toto vyzerá zaujímavo, tu je zaujímavý popis a teraz čo? Vieš, čo som počul? Že teraz sa budú tvoriť seriály spôsobom na Netflixe a tak, že budú debilnejšie debaty medzi ľuďmi, pretože tam budú viac opisovať to, čo sa deje, pretože títo ľudia, čo robia tie filmy, vedia, že ľudia väčšinou pri tých filmoch alebo seriáloch sa pozerajú do telefónu a že len to počúvajú. Takže preto to má byť ako keby urobené viac predementov, že viac budú v tých dialogoch opisovať veci, aby tí ľudia, čo pozerajú do telefónov, to počuli, čo sa tam deje. To je niečo, jak keď si pustíš pre slepých, tuším. No, aj s tým rozprávaním. Mal si to niekedy pustené? Mal som to pustené, to vtipné. Že teraz je na zábere kameň. Áno. Zrovna došiel na scénu. Áno, zrovna došiel na scénu. A také toto je akože, no, tak možno... Ja by som sa vyjebal na týchto kokotov. Ja keď niečo pozerám, tak fakt mám odložený ten telefón. Vieš, akože... Ja mám to takisto. Akože niekedy ide o nejakú pičovinu, čo pozerám, že na internete alebo nejaké YouTube videjko, dobre, môže sa stať. Ale keď si idem pustiť seriál, chcem vidieť ten seriál, vieš? No chcem ho hlavne pochopiť a navnímať, že chcem si užiť tú tvorbu. Ano. Že nepúšťam si ho len z princípu, aby niečo išlo do pozadia. Normálne padnúť do toho upside down, vieš? Wow. Vlastne včera vyšla posledná finálna epizóda. Ešte som ale nestiel pozrieť. Včera prvého. Takže tak?
No počujem, mám tu, že byť pozitívnejší, alebo aspoň menej pasívne agresívny. Bývaš pasívne agresívny? A ty bývaš tak pasívne agresívny, hlavne na mňa. No. Co? Že mi nepovieš, čo ťa sere, musím to z teba vyťahnuť. To je pasívna agresivita? Ja by som to je tvoja pasívna agresivita. To je tvoja. Partnerka je často pasívne agresívna. Hej. No, že tak, že čo je? Nič. Potom. Nič sa nestalo, že jeb na to. Že vidím, že niečo je. Ne, pičovina. To je dobré, to je v pohode. Ale to není pasívna agresivita. Toto. Není, ale že? To je pičovina. No. Ja som tiež dal zlý príklad. Ja to nevadí, ale ako často musíš byť tak na kokot, alebo ti to musia hovoriť ľudia, že si taký, že si to musíš už dať ako predsavzatie. Možno ani nemusíš, ale si zvyknutý na seba proste nejak, že v pozitívnom vibe. A nemusí sa to stať častejšie, ale už keď sa ti to stane, tak je to intenzívne, vieš? Aha. Chápu, no tak nesem debil, nemám na hlavě paštiku. Ne? Taký harčit. Ale neviem, nemám s tým asi problém. To sú takí impulzívnejší ľudia potom. Asi vybušnejší, no taký. Rozmýšľam, že či niekoho takého pozná, vieš, kto je taký pasívny. Neviem, ale AI pozná takých asi. Udržovať poriadok na stole, neviditeľný neporiadok sa neráta. Vieš, koľko ja mám v byte neviditeľného neporiadku? Máš organizovaný chaos? Je to možné, ale hlavne taký, že neviditeľný neporiadok, ktorý napríklad partnerka hneď vidí. Vieš, že upratal som. Hej, a kde si ubradal? Co ty tady mektáš? Co to tady zkoušíš, ty za pičoviny? Proč vy tady uklízíte, hej? Ale býva to také. Ty to nemáš tak? Ty tiež to máš tak, že vidíš menej neporiadok ako partnerka? To máme asi všetci, no. Všetci my muži, no. Je to také. Ja to nechápem. Tak ja sa fakt snažím, vieš, ale potom proste nejaká maličkosť a ja si hovorím, že... Ale vieš čo, koľkokrát si musím nasypať teraz akože popo na hlavu, že koľkokrát ja som ľahostajný voči niektorým veciam. Zase ako aby... Julka. že áno, no. Koľkokrát vidím, že by som to mohol dotiahnuť, treba čo urobiť preto viac a nájdem si inú aktivitu, aby som sa tomu treba zvyhol. Klasicky. No, že koľkokrát to možno není o tom, že by to bol neviditeľný, ale skôr taký, že som ja ten ľahostajný. Asi tak. Čo to každý vie. Ale koľkokrát sa mi stane aj to, že ja niečo chcem dokončiť, ale v tom momente niečo iné do toho príde a zabudnem úplne, vieš. Že napríklad upratujem niečo a potom zrazu mi dojde správa a idem odpísať na správu, sadnem si k tomu a zrazu scrollujem, vieš? No. Ten doom scrolling, alebo si to volá. No. Nemáš to také? Čo? Nemám podľa mňa. Dobre, čo tu máme ďalej je naučiť sa nové slovo každý deň. Dal som si to, že budem viac čítať knihy, tým pádom sa mi zvýši asi slovná zásoba. Zlepší slovná zásoba? No, takže možno by toto mohlo byť. Ale to je dobré, vieš, že môžeš sa na to pozrieť z akejkoľvek strany. Môže to byť, že nové cudzie slovo napríklad. Grüß Gott, ist an würdig Augenspülen. Ja, sie sollen würden Garten sagen, ja. Und wenn wir unsere Anführungen spielen, sollen wir an die Sachen. A chcel by som sa teraz zdokonalovať a rozširovať svoje vedomosti. Tak možno, v oblasti angličtiny. No. Tak jak som ti povedal, že ty to máš tak, že chceš byť lepšou verziou samého seba. Ako minulý rok. Tak možno teraz si napíš, vieš, že k tomu, aby som bol lepšou verziou seba, začnem s angličtinou. Čardy cvičil, robil tlaky, šľahal cecky, v 3. sérii začal nadávať po maďarsky. Tie body mám, ja presne viem, čo. Že si môžeš dať check, vieš, Monika a Ros, check. Mám taký svoj checklistík, že uvidíme. A to je na taký, že celý rok, vieš. Chápem. Urobiť to január, lepšie, február. Presne, že urobiť to lepšie, ako som to urobil v roku 2025. Okay. Ale zober, že ne, že my vlastne s takým prístupom my zachránime tento svet pred planetou, ne? Takže tento rok. Nám držte palce. Tento rok to posunul už o poličky, hej? Tá posledná epizóda bola bez poličiek, tá predtým epizóda bola len s nejakými na stenu pičovinkami. Áno, tam boli len také pozavesavané. Na budúce tu budete mať, ja neviem, možno mraziarenský box, vieš, s Kauflandu. Regál, sem príde regál a tam budú produkty. No uvidíme, že kam to ešte dokážeme posunúť a kam by sme to vedeli skrášliť, toto prostredie. Prestať sarkasticky hovoriť jasné, keď myslím určite nie. To som si nikdy nedal, lebo niekedy to použijem. Sarkazmus je fajn. Presne, že sarkazmus je taký dobrý, podľa mňa. Hej. Keď s tým ešte niekoho začneš troliť. Áno, a že keď už si sarkastický a už keď nechceš byť, tak aj tak znieš. Vieš, lebo tak teraz neviem, ty kokos. Presne, a už ti človek neverí. Hej. Že môžeš vyniesť smeti, jasné. No. Že ne, ale fakt, že jasné. Ale už teraz som naozaj seriózny. No, že jasné vyniesem. A už potom sám počuješ, že už nevieš to povedať tak, aby to neznelo sarkasticky. Co gáčo, pičo, co tady zkoušíš zase? Nejaký šaškárne pičoviny tvoje zase? Tak lebo sa už naladíš, ten tón a to všetko, vieš, už ideš v takom tom drive. Jasné. Presne tak, no. Dobre som volal. Čak určite. Jasné. Potom to mám začať behať. Není problém. To neviem, či máš v tvojom checkliste. Spoľahni sa.
Behanie, počkaj, behanie? Čo si hovoril, behanie? Ja som pokračoval v tom sarkazme, že som išiel na vlne. A behanie, však to s tým cvičením. V tomto som sa opäť našiel. To mám zase v balíku. A už si niekedy chodil behať? Mal som obdobie, ale nikdy som nevydržal dlhšie. Ako do obchodu, ne? A z obchodu. Nie, no aj tuto na Dláčoch. Po tej Antuke, teraz už je to taká tá iná. Hore, na dlhých dieloch? No jasné. Čo to je? Dubčeka, ne? Dubčeka, tak poslednú dobu. A čo do lesa hore na dlhé diely? Tam je to také pekné. Tam som chodil behávať ešte, tuším, počas tréningov. No. Nemôžem, rozšľahané. Rozumíš? Akurát ten prvý kopec by som odkračal asi, lebo... Ne, ten prvý kopec áno, ten som vždy odkračal. Ja som chodeval behávať až... Tam hore, ne? Jak je áno, ruka, od tej rampy a tam vyššie, po tej betónke vlastne. Tam je rampa? No teraz už je tam rampa, neviem, jak sa tam nebo no jasné. Teraz je tam rampa, to sú tie prvé domy, keď vyjdeš ten veľký kopec, tie prvé také tie domčeky a potom je tam vlastne rampa, no a odtiaľ tam celú. My sme tam chodevali opekať každú nedeľu, keď som bol malý. To aj my, aj rozbíjať sme sa tam chodili do toho lesa, tam to poznám, jak svoje boty, tam je to extrémny ten les. Dlho som tam nebol. Raz som tam bol asi 2 roky dozadu skúsiť pozrieť, či tam nenájdem lisohlavky a nenašiel som nikde. Ale toto s týmto predsazatím cvičením by som to chcel naozaj tak hard zobrať, že uvidíme, čo bude počas roka, vieš, že je toho dosť. Takže ešte to cvičenie, keď tam načapujem do toho celého. Odeš si daj, uč, si bík. Tak uvidím, že kam sa zmestím. Vieš, tak... Ale to treba brať tak, že chcem ísť cvičiť, vieš, že ne, že musím. Áno, tak bicyklovanie, tak to bude jasná vec, to už mám nejak zabezpečené, to je v pohodičke. Dokonca, aby si odbicykloval viac, tak si zrušil brzdy na tom bicykli. Áno, no predné brzdy mi úplne odišli, lebo ja som úplný špekulant. Nakoniec vlastne bicykel ti povie, že jak nechce. Musíš. Musíš, lebo nezostavíš. Do toho, no. A tak ono to cvičenie je také spojené už aj s tým našim challengeom, čo máme vytvorený, takže ono je to také ruka v ruke, to ide. To je také fajn. Ja mám doma také jednoručky dokonca. Ale... Mám niekoľko číniek, čo si tam môžem dať, aby som mal viac, tak vidíš, to by som mohol zase otvoriť. Nakoniec budem mať o 10 kg viac a poviem, že ja mám objemovku, lebo chcem byť veľký. Nemôžem rozšľáhať. Presne. Už 40 rokov v objemovke. Dopracoval som sa do štádia, kedy by som chcel zapracovať na svoje fyzičke ako také, vieš. Prečo ne? Verím tomu, že sa mi bude žiť lepšie. Každý to rozpráva, tak ja to idem vyskúšať. Jasné, ne, že všetko sa má vrátiť tam, odkiaľ vypošlo. Ne, že veny vyči. Ale treba pravidelne sa povysávať, keď už náhodou, vieš. To je druhá vec. No a vieš, ja to mám spojené, no vidíš aby to? Si sa vedel potiť, vieš, lebo tam, keď ti ten prach zadržiava ten pot, tak je to v piči. No a to je ďalšia vec, ktorá je v môjom prípade dosť zložitá splniť, lebo ja by som sa nemal podľa lekára ani potiť. Ja tým, že sa spotím, podobsahuje soli a tak ďalej, tak to mi poškodzuje pokožku. Kožu, že? Áno. Aby som to zhrnul, moja lekárka, alergologička, mi povedala, aby som treba, že 2-krát za rok vymenil posteľ celú ako takú, aj s madracom, lebo tam máš roztočie a to ti nezabere. Chodil minimálne 4-krát za rok na dovolenku k moru, lebo mne to pomôže aj čo sa týka mojich astmatických komplikácií a tak ďalej, že aj pre tú pokožku je to veľmi pozitívne. Zavrieť ma do bublinky, normálne do vakuovej nejakej bubliny a tam, aby som ostal. Takže áno, pre mňa je dosť komplikované aj vo všeobecnosti cvičiť, lebo by som to nemal, lebo sa tam zase potím a to mi nerobí dobre a potom musím dať hneď rýchlo sprchu a no proste není to také jednoduché pre typa aký som ja, začať tieto aktivity vôbec vykonávať. Prečo reveš, ty piča jednutá? Takže ľudia, od ďalšieho týždňa vyhodíme zbierku na Donio pre túto kolegu, aby mohol 4-krát ročne ísť k moru. No, napríklad. A aby mohol aspoň 2-krát ročne meniť posteľ, lebo to tiež nie je lacná záležitosť, pokiaľ chceš dobrú. Toto, keď som sa dopočul od svojej alergologičky, nie aktuálnej, to bola staršia alergologička, som na ňu pozeral, čo si sa zbláznila. Akože nesrandujte so mnou, že akože 2-krát ročne posteľ, že ako čo, kradne, alebo reálne... Ale ako... on ti povedal, čo by si mal, ne, že to musíš, vieš? Áno, presne, aj lekárka mi povedala, že to sú pre vás najoptimálnejšie podmienky. Ja vám hovorím len to, čo mi ChatGPT poslal, vieš? Vyplňaš formulár, že či ťa oboznámila so všetkým, vieš, tak jak mala. A ešte to podpisuješ, či ti to povedala najlaickejšie, jak mohla. Presne. A posledné, čo tu máme... Ja vám hovorím iba jedinú vec, ako už nechcem sa na tú tému ani prepáčte baviť s vami, lebo to nemá zmysel. Je vec, ktorá sa týka asi nás všetkých. A to je zobudiť sa na prvý budík. Koľko máš tých budíkov? To je dobrá otázka. Kedysi som ich mal veľa. Ale teraz už mám iba 2 s tým, že ten jeden úplne zruším a ten druhý posúvam tak asi 20,000 krát. Jo, ja to mám stejne, mám jeden, ale na 30 krát. No, presne, že ja sa nedokážem zobudiť na ten. Akože niekedy si to nemôžem dovoliť, vieš, ale lepšie sa mi budí, keď sa viackrát zobudím, lebo keď sa zobudím na ten prvý, tak mám pocit, že ne, že to je moc skoro, vieš. Ale keď už sa budím na ten tretí, štvrtý, tak už si hovorím, OK, však ešte som si pospal trošku. To
to je najhoršie údajne, čo môžeme spraviť pre vlastné telo, že odkladať si budík, lebo tým pádom non-stop sa dostávaš do nejakých tých fází, ja som není odborník, nejdem tu teraz polemizovať nad tým, a tým pádom sa budíš non-stop akože unavenejší a uberáš si energiu, že najideálnejšie sa zobudiť proste na ten prvý budík a ísť a prekonať to. To sa ľahšie povie, ako urobí. Poznám to, roky s tým bojujem a neviem. A nevyhral som stále. A furt som nevyhral, ale čoskoro sa dostanem pravdepodobne do takého obdobia, ty o ňom vieš, ja ho nechcem akože zverejňovať. Ja dúfajme, že aj no ako to povedať, že to nedopadne úplne najhoršie. V ktorom sa budem podľa mňa musieť budiť na ten prvý budík. Budeš mať iný budík. Iný budík, no. Takže... On si kúpe kohúta, len aby ste vedeli. No, presne tak. A je to vonku. Ten boj s budíkom to je jak boj s nejakým Elden Ring bossom. Vieš, že bojuješ to na 300 krát. Verím tomu, že v tomto sa nájdete prevažná väčšina ľudí. Čo tak. Poznám, veľa ľudí s tým má problémy. Viac asi vás nebudeme otravovať, je piatok, chystáte sa na víkend. Máš nejaké obľúbené predsavzatie z toho, čo sme tu preberali dnes? Nemám obľúbené. Okay. Nehal by to cvičenie možno. A fakt neviem, asi ten môj balík, je úplne najideálnejšie novoročné predsavzatie proste zdokonaliť samého seba o niečo viac ako predchádzajúci rok. Okay. Za mňa to bude určite to moje obľúbené, ktoré mi vychádza doteraz, to je nedávať si ďalšie predsavzatia. Takže aspoň niečo splníš? Pokiaľ ide o vás ľudia, o tých pár, ktorým to možno pomáha, ktorým sa podarilo nejaké predsavzatie dodržať, tak kľudne si ich dávajte, klobúk dole. Ale keď už to robíte, tak to nerobte pod tlakom iných. Robte to preto, lebo chcete. To je základ, lebo keď to robíte pod tlakom, tak to robíte pre niekoho iného, nerobíte to pre seba a potom sa vám to robí hlavne podľa mňa o mnoho ťažšie. To 100%. Aj tak to nemá dlhodobú budúcnosť, si myslím, keď je to takéto silné. Tak, vieš. Krásne negatívne sme to zakončili. Presne. Robte si s tým, čo chcete. Dobre, do nového roka, ľudia. Presne tak, užite si to. Ja som Laco. A ja som Bachy. A vy ste počúvali Laboratórium. Zábavy. Ahojte. A teraz už hra nejaká svíčka.